Na rade sú krátke televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Minister zahraničia Nikola Selakovič sa dnes stretol s generálnou tajomníčkou misie OBSE Helgou Šmidovou, ktorá pri tejto príležitosti povedala, že partnerstvo Srbska a tejto organizácie je na vysokej úrovni. Zároveň pochválila Srbsko a snahu našej krajiny pri zabezpečovaní mieru a stability v regióne, ale aj širšie. Minister Selakovič prizvukoval, že organizácia OBSE je pre našu krajinu jednou z najvýznamnejších regionálnych bezpečnostných organizácií, ktorá predstavuje platformu pre dialog a jedinečný formát na zápolenie s bezpečnostnými výzvami vo svete. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že dnes sa začalo s vyplácaním subvencií pre výdavky nového modelu fiškalizácie. Ohlásil tiež, že sa pred poslancami v Národnom shromaždení zajtra ocitne rebilancia rozpočtu za tento rok, kým počas budúceho týždňa vláda schváli aj návrh nového rozpočtu na rok 2022. Bude to pozitívny a rozvojový rozpočet so zvýšenými platmi a dôchodkami a zvýšeným minimálnym platom o 9,4%, uviedol Siniša Mali. Príslušníci ministerstva vnútra v Šíde chytili 55-ročného SJ kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a obchodovania s omamnými látkami. Pri prehliadke jeho domu na území Šídu polícia našla a zhabala okolo 3,3 kg marihuany, ktorá bola zabalená v debničkách a sklenených pohároch. Na pozemku v blízkosti jeho domu polícia našla posadených 29 rastlín konopy indickej, ktorých výška bola od 1,5 do 2 metrov. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený na vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove účinnou operatívnou prácou chytili RB 24 rokov a MM 24 rokov kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestného činu vydierania a ťažkého ublíženia na zdraví. Sú podozriví, že v priebehu noci 14. októbra na území Starej Pazovy prišli k domu 54-ročného muža a fyzicky ho napadli, pričom žiadali od muža peniaze. Z miesta činu utiekli. Napadnutý muž, ktorý mal prasknuté rebro, potreboval lekársku pomoc. Podozriví mladíci boli zadržaní na 48 hodín a ďalej budú predvedení pred základný verejný súd v Starej Pazove. Lekári v staropazovskej COVID-ambulancii denne prehliadnú okolo 200 pacientov. Asi polovica z testovaných má pozitívne výsledky. Napríklad v sobotu bolo testovaných 72 spoluobčanov a 29 z nich boli pozitívni. Vakcíny proti koronavírusu a sezónnej chrípke sú v našej obci dostupné. Očkovanie sa realizuje počas pracovných dní od 8. do 14. hodiny v priestoroch komplexu pazovských bazénov. Lekári pripomínajú, že je bezpečné dať sa zaočkovať oboma vakcínami v jeden deň, ale najprv prebehne medzi záujemcom o očkovanie a lekárom konzultácia. Denne sa realizuje asi 30 očkovaní proti koronavírusu v prvej dávke a najväčší záujem je momentálne o tretiu dávku. V ponuke sú vakcíny Sinopharm, Pfizer alebo Sputnik V. Čo sa týka očkovania proti chrípke, od spustenia akcie až do soboty bolo v staropazovskej obci podelených 718 vakcín proti chrípke. Od 1. novembra sa očakávajú aj nové zásoby vakcín proti chrípke, ktoré budú môcť prijať aj deti vo veku od 3 rokov. Potvrdili to pre RTV Stará Pazova z Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj. Pre doplnenie ešte údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň v celom Srbsku bolo testovaných 19 718 ľudí, z nich 5908 malo pozitívne výsledky. Medzinárodný deň školských knižníc sa oslavuje posledný pondelok v októbri, ktorý je mesiacom knihy a tohto roku to pripadlo na 25. októbra. Tento deň vyhlásila v roku 1999 predsedníčka Medzinárodnej organizácie školských knižníc doktorka Blanche Woolsová a v roku 2005 to potvrdil aj novozvolený predseda Peter Genco. Aj v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka si pripomenuli a zaznamenali tento deň, a to priliehavým programom, ktorý pripravila profesorka slovenského jazyka a knihovníčka v školskej knižnici Jarmilka Dolinajová. V rámci programu, v ktorom vystúpilo 26 žiakov, niektorí prečítali ľubovoľné úryvky zo svojich najobľúbenejších kníh, odznel aj krátky hudobný program a udelili sa
prvé tri ceny pre žiakov prvého stupňa a tri ceny pre žiakov druhého stupňa za kreatívnu výrobu záložiek do kníh. Ocenení žiaci získali knihy a školské pomôcky. Z prvého stupňa najlepšiu záložku do knihy vyrobil tretiak Andrej Čipkár, z druhého stupňa bola najlepšia Emanuela Šipická-Šagiová. Najkrajšie výtvory budú predlohami, podľa ktorých sa vyrobia záložky pre ostatných žiakov, ktorí navštevujú školskú knižnicu. Stredisko kultúry Stará Pazova vás pozýva do kina na premietanie filmov. Tak ako dnes, aj zajtra v Starej Pazove o 18. hodine sa bude premietať animovaný rodinný film pre deti Nenapraviteľný Ron. Ide o príbeh o digitálnom robotovi. Zajtra je na programe o 20. hodine adaptácia vedecko-fantastického klasika Franka Herberta. Film má názov Dina. Vstupné je 250 dinárov. V kalendári sa pri dátume 25. októbra uvádza aj to, že je to Svetový deň cestovín. Oslavuje sa od roku 1998, pretože v tento deň sa v Ríme konal prvý svetový kongres o cestovinách z iniciatívy Talianského zväzu výrobcov cestovín. Podľa tradičného rozprávania cestoviny sa na európsky kontinent dostali z Číny a priviezol ich Marco Polo v roku 1271, keď sa zo svojich ciest vracal do Talianska. Kým v našich končinách sú asi najznámejšie špagety či kolienka, v niektorých štátoch poľahky rozoznajú aj penne, rigatoni, fettuccine, fusilli, tortellini, ravioli a k týmto cestám môžeme zaradiť aj slovenské pyrohy, halušky či nadlacky. Verejný podnik Srbiagas Nový Sad oznamuje občanom v domácnostiach aj v priemyselných zónach, že kvôli vykonávaniu prác na spájaní prepojovacieho plynovodu k stanici Nová Pazova pri križovatke s kruhovým objazdom dňa 28. októbra v čase od 6. hodiny ráno do 22. hodiny večer bez plynu ostane celá Nová Pazova, Stará Pazova, Vojka, Krneševce, Golubince a všetky priemyselné zóny v tejto oblasti. Volejbalistky jednoty Stará Pazova pokračujú v sérii víťazstiev a zvíťazili aj v štvrtom kole Banka Poštanská Štedionica Superligy. Jednota zdolala súperky Železničiara z Lajkovca výsledkom 3-1 po setoch 25-19, 19-25, 25-21 a 25-17. Hra trvala 97 minút. Ďalší zápas hrajú volejbalistky jednoty už zajtra, teda v utorok, s Červenou hviezdou v štvrťfinále Pohára Srbska v hale jednoty so začiatkom o 18. hodine. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec prehrali v Lazarevci v štvrtom kole basketbalovej ligy Srbska a zdolal ich súper Kolubara tesným výsledkom 86-83. Starobánovčania ďalší zápas odohrajú v stredu 27. na domácom teréne o 19. hodine. Futbalisti Fénixu 1995 v 11. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v staropazovskom derby zvíťazili nad jednotou 3-0. O Mladinac v Nových Bánovciach prehral s futbalistami OFK Bečej 1918 3-2. Hráčov Dunaja zo Starých Bánoviec v 11. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh zdolali súperi z Veternika 3-1. Radničky v Novej Pazove triumfoval na svojom teréne 1-0, kde si zmeral sily s jednotou z Rumenky. Podunavac z Belegiša v Novom Sade prehral s Indexom 2-0 a v 11. kole Sriemskej ligy Sremac z Vojky na domácom teréne zvíťazil nad Partizánom z Vitojevca 2-0 a Jadran v Golubinciach remizoval s futbalistami Ľukova 0-0. V utorok slnečno, popoludní sa už začne oblačiť, z rána nízke teploty len okolo 1 stupňa a cez deň príjemných 15. Vietor s premenlivou intenzitou bude prúdiť z východu a juhovýchodu. A na záver meninoví oslávenci, máme ich v pároch. Dnes Zlatko a Zlatuša, zajtra Mitar a Demeter. To už bola posledná informácia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.